Po 6 prehrách v rade a prepade na dno tabuľky sa ružomberskí futbalisti chceli v sobotu vybičovať k čo najlepšiemu výkonu, aby získali tak potrebné body. Súperom im boli ambiciozne Košice, ktoré bojujú o prvú šestku. Niečo cez 800 divákov prilákal Počebrad zápas 21. kola najvyššej futbalovej ligy, v ktorom si MFK Ružomberok zmeral sily s Košicami. Spolu s novým maskotom Medveďom s menom Čebro, ktorému v hlasovaní vybrali fanúšikovia, a aj novým brankárom, ktorý k nám prišiel na hosťovanie z Liberca, vybehli Ružomberčania na trávnik s odhodlaním prerušiť nepriaznivú sériu 6 prehier za sebou. Hneď v úvodných minútach hostí oslabil ich kapitán. Krivákov faul na Gereca preskúmal aj systém VAR. Červená karta zmenila pomer síl v prospech Ruže. V prvom polčase to ale veľmi vidieť nebolo. Součkovú strelu z priameho kopu zastavila žrť. Ďalšie minúty výraznú aktivitu domácich nepriniesli. Na strane hostí to vyskúšal Jakubko z hranice Veľkého Vápna. Jeho zakončenie ale smerovalo na miesto, kde bol pripravený Bačkovský. Za ďalšou strelou Košic bol Milianič. Jeho dobrý pokus minul ľavú žrť. Po faule na Madleniaka pred pokutovým územím získala Ruža štandardku. Božík sa rozhodol pre priame ohrozenie brány. Lopta pred brankárom Šipošom nepríjemne skočila, aj preto ju len odrazil pred seba. Domácim sa ju ale do brány dostať nepodarilo. O 10 minút neskôr sa dopredu vydal Chrien, prihral Božíkovi do 16-ky a ten mu chcel ešte vrátiť, ale lopta skončila v brankárových rukách. V závere prvého polčasu ešte prišla radosť domácich fanúšikov, ktorá však bola predčasná. Gerec síce rozvlnil sieť, ale gól neplatil, pretože bol vo offside, čo potvrdil aj VAR. V druhom dejstve dali domáci od začiatku vedieť, že chcú využiť početnú výhodu a konečne prelomiť negatívnu sériu, preto zvýšili útočnú aktivitu. Otvárací gól mal na kopačke už Souček, ktorý síce brankára prekonal, proti bol ale obranca Jakubko, ktorý loptu smerujúcu do siete odkopol z bránkovej čiary. Sieť ešte nerozvlnila ani chobotová strela z hranice Veľkého Vápna. Ruža sa dočkala v 61. minúte. Chrien dlhým centrom našiel Madleniaka a ten ľavačkou skóroval. Košice zareagovali trojnásobným striedaním, ktoré malo podporiť útok, a oplatilo sa. Práve striedajúci čerstvý Jones potiahol šprintom cez celé ihrisko sám, obišiel aj Luterána a prihral tiež striedajúcemu Takáčovi, ktorý si vyrovnanie do prázdnej brány nenechal ujsť. Ruža sa s remízou nechcela zmieriť. O útočných snahách hovorí aj pomer rohových kopov. Domáci ich mali v celom zápase 10, hostia ani 1. 9. v poradí oranžovi aj využili. Po centri našlo boďové hlavičkové predloženie Součka. Ten presnou strelou vrátil domácim vedenie. Skóre 2-1 sa už do konca zápasu napriek šanci hostí v nadstavenom čase nezmenilo a MFK sa tak mohol po 3 mesiacoch tešiť z víťazstva. Na posledný zápas základnej časti vycestujú ružomberskí futbalisti túto sobotu do Dunajskej Stredy.